Takže čaute, je to Sebo a dneska vás vítam pri hre menom PewDiePie Tuber Simulator. Ja už to nejakú tú dobu hrávam, som level 12, počkať, mám to troška slabšie. Tak, možno počujete lepšie. Tak a chcel by som z tohto dať, ja neviem, keď na tomto videu budú 4 lajky, tak čo to je? Keď na tomto videu budú 4 lajky, tak natočím part 2. Takže ja by som si zobral tohto oného. Ďakujem. Dobre. Išiel by som si, ja neviem, čo si mám kúpiť. Čakať. Kúpim si zuby, či? Kúpim si další green screen. Ale to mi... Nie, nedám si, nekúpim. Čo si dám? Dám si, ten... Čo si kúpim? No, dal by som to vajce, alebo... Čiže na čo mám najmenší level? Najmenší level mám asi na tej smartke, takže si dám to RIP. Dám to sem. Skoro som ho trafil. Zoberiem si tohto neho. Dobre, toto video by malo mať tak, ja neviem, 6 minút, 7. Tak mohli by sme sa spustiť, chcem si zahrať to puzzle. Dúfam, že to dobre vyslovujem. Prepáčte, že dlho nebolo video. Jo, 5. Tých. Mám ešte na jednu hru, tak si dáme ešte jednu. Prepáčte, že dlho nebolo video. Ale mali sme písomky. Tak. Strašne sa vám chcem prepačiť. Mali sme písomky a nechcelo sa mi to natáčať to video, musel som sa učiť. Takže teraz tu máte video z tohto. Ja by som si počkať, koľko to stojí. Už 50. To si kúfať nebudeme. Dám si to takto, ale chcel by som si tú izbu robiť do štvorca. Ideme pozrieť, koľko stojí stolička. Kde je tá stolička? Tu je. Keď som lepí. Takže 50. Toto je ako... To je... To je taká obyčajná. No keby som mal na túto, tak si ju nekúpim, ale... Keď tak by som si kúpil túto, však toto bola najlepšia, alebo... Táto. Tak DX Racer. Lebo táto je dobrá. Táto bola ešte dobrá, tá modrá. Toto. Tuto jednu, ale našetríme si tých 50 a zoberieme si toho neho. To mi buguje? Buguje? Nie, buguje. Ty vole, že 70 tých mozkov. Mozknov leč 3. Ježiši, ale tých mozgov veľa potrebujem. Budem za to robiť. To si tu dám. Nebudem si robiť fotku. Pozrieme ešte jeden, zahráme puzzle. Toto je len také. Toto len taký oznam, že to... No, nie oznam, ale... Nechcem z toho robiť sériu, ale keď na tom bude veľa lajkov, tak možno z toho sériu spravím. Nemáme. Tak ešte uvidíme. Pozrieme, toto je... Dobre, ešte 2 razy, keby som si zahral puzzle. Tak by som to mohol počkať. Koľko to stojí? 29 000? Áno, 29 000. Tak to by som si ešte našetril. A mohli by sme sa do toho pustiť, do toho šetrenia. Takže ja sa budem klikať na vtákov, na toho sponzorového vtáka, keď pôjde. Takže čo budeme čakať? A už ide. Ale dostanem peniaze. Áno, dobre, zahráme si ďalšie puzzle.
Dobre, dúfam, že mi to dá aspoň ty volať. No, dobre, nič, nevadí. Ja šetrím iba na tieto úlohy, na tieto questy, alebo čo to je, jak sa tomu povie. Teraz ja pozerám akurát Markizu, neviem čo tam ide, je tam reklama. Ježiško, ešte 1,5 minúty. Dobre, takže teraz rýchlo musíme počkať, kým sa nám to načíta, tie peniaze, a ešte by som chcel, aby mi došiel ten vtag a sponzorovi, aby som dostal peniaze, lebo si myslím, že dostanem subscriberov, alebo čo to je. Ako vidíte, mám 110 050 subscriberov a 22 tých, neviem ako sa to povie, týchto bucks. Ide vtak. Nestihol som ho. Nevadí. Nasal som si sem dávať okna, lebo tie okna sú hnedé a ono to úplne nesplývalo. A dobre. Dobre, 29 000 ešte raz. A bum, dúfam, že to bude šťastné. Do stredu bolo vždy moje šťastné. Dúfam, že to bude teraz. Prosím. No nevadí. Dobre, takže ja by som sa s vami chcel teraz rozlúčiť. Mohlo by byť na tomto, prosím vás, keď bude na tomto videjku, keď bude na tomto videjku 4 lajky, tak natočím part 2 a budem tu aj s hosťom. Ale prepáčte, že to natáčam cez Mobizen, ale nepoznám žiadnu inú stránku, cez aplikáciu, cez čo by som to mohol natáčať. Takže dúfam, že tam nebudú žiadne dislike, no tak jeden, to mi nevadí. A prosím vás, dúfam, že dáte tí 4 lajky a budem šťastný, úplne, že veľmi budem šťastný. Takže ja by som sa dneska s vami rozlúčil. Takže čaute.